Príjemný dobrý deň želáme vám pri sledovaní aj tejto relácie s vami a pre vás. Deň za dňom a zase je tu nedeľa. Za nami je ešte jeden tropický týždeň, na budúci si trochu vydýchneme. Očakáva nás občerstvenie s dažďom a pokles teploty. Dážď v minulú nedeľu pokazil určite mnohým plány na výlet a tak aj detský folklórny festival v Kysáči. Mračná, ale jaký zasiahli aj zámok Zlatej brány. No program sa predsa uskutočnil, nie však na zámku, lež vnútri. A vystúpilo tam až 5 pazovských skupín detí. Zlatá brána sa otvorila v Kysáči po 23. krát pre tanečníkov a hudobníkov zo všetkých prostredí Vojvodiny, ale aj zo Slovenska a zo susedného Chorvátska z Iloka. Tohtoročné podujatie sa bude spomínať podľa toho, že pršalo a gala koncert prebiehal v sieni kultúrneho centra Kysáč. Úvodom sa prihovoril riaditeľ kultúrneho centra Kysáč a riaditeľ festivalu Pavel Surový a festival otvorili kysáčskí malí divadelníci. Zo Starej Pazovy sa festivalu zúčastnilo až 5 súborov. 3 detské skupiny spolku Janka Čmelíka, jedna z preškolskej ustanovizne Poletárac a jedna zo základnej školy Janka Čmelíka. Po koľkých rokoch Vlasta Kardelicová Stanica Vlevič na Zlatej bráne znovu pracuje s deťmi, teda robí vo folklore? Asi je to 12-13 rokov, už som prestala aj počítať. A zjavila som sa tu z nenazdajky. Ani som neplánovala a som veľmi šťastná, že sa mi to podarilo prísť doviesť deti. Zlatá brána má veľa dlhú tradíciu, teda verím, že aj emócie sa nejaké iné budia z ohľadom na to, že vy ste jeden rok boli vlastne aj víťazmi ako detská skupina Pukance. Akoby nie, my sme vedúci, boli aj zakladatelia Zlatej brány a druhá vec, Pukance boli vždy medzi najlepšími a trikrát sme obsadili aj prvé miesto, išli sme na Slovensko za tú našu odmenu. A teraz terajšie deti, ktoré nacvičujem, je to základná škola Hrdinu Janka Čmelíka, s ktorými som nacvičovala iba 2 mesiace a som veľmi spokojná s nimi, lebo sú veľmi dobrí tanečníci, vynikajúci a sa mi to podarilo spraviť taký krásny jeden tanec, tak sme prišli pozrieť, ako je to na Zlatej bráne. I keď nebolo možné tancovať na rozprávkovom zámku, mladučkí tanečníci a hudobníci sa celkom vynašli aj na javisku v sále kultúrneho centra Kysáč. Ovplyvnilo to iba niektorým súborom, pretože boli početní a nemali toľko priestoru, ako sú zvyknutí vlastne na rozprávkovom zámku Zlatej brány. Ale inak, čo sa týka početnosti účastníkov, tak ako každý rok, boli fakt početní a každý jeden súbor vidno, že teda pracuje a ja by som povedala, že teda z roka na rok sa jednak tá kvalita tanečného predvedenia, či spevov, alebo aj hudby vlastne stupňuje smerom nahor, takže ich môžeme iba pochváliť. Hlavne ja by som chcela zagratulovať každému jednému súboru, nie iba oceneným, lebo vidno, že prejavujú záujem ešte stále o detský folklór a teda, že ich ten entuziasmus neupúšťa, čo je vlastne vynikajúce. Takže ja by som iba pogratulovala všetkým zúčastneným. A teda som teším sa z toho, že som bola súčasťou tohto festivalu. Najprv chcem pochváliť, že bolo dobrých detských, ako sprievodný orchester, bolo ich dobrých. A chcel by len pripomenúť, že by mohli porobiť len na dvojhlase. To sa deti, možno to zvládnu, možno nie. Ak majú čas, tak porobia na tom dvojhlase. Čo sa týka týchto inštruktív, čo sme im minulých rokoch dali, pridržiavali sa ich. Ak boli dve harmoniky, tak druhá harmonika hrala kontru a také nejaké detaily. Ale všeobecne sa pridržiavali inštruktív doteraz, čo sme im dávali. Medzi účastníkmi každoročne v Kysáči tancujú aj malí boľovčania. Máme 14 dievčeniec, 7 párov máme, ale všetko dievčence zas. V ostatných skupinách? V menšej skupine je 110 detí. Tu majú aj 2 chlapčokov, takže máme. My ešte 20 detí máme. Napredujeme. Čo to varíš? Nič nevaríme, nego kávu máme voľačo. To tak v tanci máte, tak za úlohu niečo uvariť? Pada. A čo varíte? Varíme onako kávu. Kašu? Halušky? Da. A spievate voračo? Pada. Čo?
Pa varila som varila. To spieva ona. Čo spievaš? Čo spievaš? Pa spievam varila som varila a aj to je to. A potom všetci spievame zajedno pa hráme aj šakovo. Tak. Rada tancuješ? Da. Čo najradšej tancuješ? Pa šakovo. Mne sa všetko páči. Kto ti ušiel ten kroj? To je aký kroj? Čo je to? Čo máš oblečené? To je ako voľačo za svadbu a kroje som vezla. Kroje som neušila, nego som je to tak, mi voľak to dal teraz, mojej babe. A máš radšej takéto tieto rovné, s takouto bielou sukňou, alebo tie také, keď sú široké, aj keď majú všeličo naprešievané, aj všelijaké kvety? Keď mám také kvety, keď mám šakovo na sukňa, všetko šaravo, takvo mám. Prečo? Pa neviem, zato neviem, nemám pojma, len tak hráme aj kao, zato verovatno da budeme pekni. Máme dve skupiny, to je jedna skupina nádeje, ale máme mladšiu skupinu a máme staršiu. Táto keď mladšia, to je nejakých 14 detí a týchto starší to je nejakých 16 detí. Spolu máme 30 detí. Takže tieto keď menší sa trocha tak viac ako hrá decka a toto keď starší už majú koreografiu. To bude, budete vidieť, ako to bude. Vy dávate dôraz na ten folklor, deťom je to zaujímavé, možno preto? No, evo vidíte, ako vyzerajú tieto naše deťoške. Oni naozaj sa prekvapení, je to veľa ich týchto mladšej skupiny, kedy sa prvý rastú. Aj to ich naozaj ich, tak čo aj vidím, poníma, že jedva čakajú, aby nastúpili. Organizátori ako obvykle pripravili aj rad sprievodných podujačí, lebo je Zlatá brána udalosťou, ktorú tak obyvatelia tejto slovenskej dediny, ako aj ostatných, s radosťou každoročne očakávajú. Laureátom festivalu Zlatá brána 2016 stala sa mladšia tanečná skupina z Bárskeho Petrovca, ktorá dostala šošku Národnostnej rady a ako odmenu aj cestu na Slovensko. Druhé miesto obsadila mladšia tanečná skupina z Kovačice, kým tretia bola mladšia tanečná skupina z Pivnice. Miestny odbor Matice slovenskej v Starej Pazove vydal v tomto roku, keď oslavuje 25. výročie obnovenej činnosti, knihu Dejiny Matice slovenskej v Starej Pazove v rokoch 1862-2015. Kniha Dejiny Matice slovenskej v Starej Pazove 1862-2015 nie je len o 25-ročných dejinách aktivity pazovského momsu, lež o vzniku Matice slovenskej v 19. storočí a prvom období existencie a o každom aktívnom pazovskom matičiarovi. Sú tam aj záznamy zo zasadnutí, fotodokumenty, články, ktoré boli uverejňované v slovenskej tlači. To, čo sa dalo zhrnúť, ale všetko sú to aj najviac sa letáky, aj plakáty, ktoré som ja mal svoj archív. Knihu môžeme podeliť bar tú čiastku, ktorú som ja písal, na tri čiastky. Prvá čiastka to je zahrná obdobie Rakúsko-Uhorska. Tam od 1863 do 1878, dokým neprestala činnosť zakázaná od strany maďarských vrchností. Potom Matica Slovenska sa neobnovovala viacej. Najprv je obnovená na Slovensku po stváraní slovenského, československého štátu. To bolo 1919. roku, 21. januára. A v Juhoslávii, počas sme sa my ocitli už za hraniciami, no od Slovenska oddelení, tu len v 32. roku prišlo do iniciálneho zasadnutia v Báčkom Petrovci, 15. mája 32. roku to bolo. Janko Bulík povolal z všetkých vtedajších slovenských osadov Juhoslávie poprednejších ľudí na dohovor. Dohovor trval 3-4 hodiny, ale potom na prvých slávnostiach v auguste mesiaci 32. roku sa aj založenie. Za účasť veľkého počtu okolo 2000 účastníkov bolo na samozakladanie. Z Petrovca tú hlavnú reč mal Janko Bulík. On bol vymenovaný za prvého predsedu. No aj tá Matica slovenská potom robila, ale sú našich, tu je zahrnutú, som opísal prácu našich pazovských funkcionárov tam. Pre všetkého sa spomína Ferdo Klátik, Karol Lilge a
Andrej Litavski učitelj. Tu je ih praca zahrnuta, a i niektore príspevky, ktoré vtedejšie národne jednote objavili, to bol náš týždenník slovenský, tutoka. No aj potom práca je to do 41. roku opísaná, to je druhá časť. Potom vojnové obdobie je veľmi krátke na jednej strane, za to, že prakticky sa nemohlo pracovať, pretože pazovskí Nemci nedovolili. Je to prvá kniha o činnosti pazovského MOMSu. Doteraz vyšlo iba niekoľko brožúr. Tak sme my povedali, že by sme to chceli na voľaký spôsob zhrnúť a prichystať jednu knihu. A to je práve teraz táto kniha, kde je zhrnutá táto činnosť Matice. Matice našej, nášho MOMSu. A povedal by som, takú knižku ešte sme nemali v našom prostredí. A každá kniha, ktorá je dobrá kniha, môžeme takto povedať, milujte knihu, uľahčí vám život. Za všetko dobré, čo v sebe máme, ďakujeme knihe. Tejto knihe môžeme ďakovať vlastne viacej nám, že sme stvorili túto knihu, aby terajšie generácie aj budúce mali odkaz činnosti Matice nášho MOMSu pazovského. Znamená, aby sa nezabudlo, ako sa vraví, teda čo sme všetko urobili. Matica ako strešná organizácia urobila veľa, teda aj v Pazove. Z dejín Matice slovenskej píše aj profesor Matej Hadrík z aspektu úspechov počas 10-ročného obdobia, keď on bol predsedom miestneho výboru. To bolo od roku 2005 a po 2012, 8 rokov, vlastne 13 tak. Všetko nebolo zaznamenané v zápisnice, tak potom som sa slúžil aj svojimi značkami, čo som si sám značil. Vlastne ja musím povedať, že keď sme sa dohovárali o tom, že to urobíme, mal som na mysli, že fakticky urobíme len tú časť, ktorá patrí nášmu MOMSu. Medzi tým, ako čo vidno v knižke, potom sme sa nejak dali aj na to, aby sme na úvod povedali niečo o vzniku Matice slovenskej vôbec a o jej poslaní, lebo Matica slovenská vlastne bola jediná, povedal by som, ustanovizeň, ktorá mohla podnikať, aby sa náš národ boril za svoje právo, predovšetkým o uznanie slovenského jazyka, ktorý nebol uznávaný, ktorý, ako pravdepodobne pán profesor Veno povedal, že bol nazývaný kuchynským jazykom, však, že to bol jazyk, ktorý používali sluhovia a inteligencia sa slúžila iným jazykom. A preto sa myslelo, že na tom jazyku nemôže sa tvoriť literatúra, písať niečo však. A preto bolo potrebné aj, aby sa na nejaký spôsob to znemožnilo, vlastne, aby sa dokázalo, že predsa aj ten obyčajný jazyk, jazyk obyčajných ľudí, tiež môže slúžiť ako jazyk, na ktorom sa píše literatúra. Matici slovenskej možno vďačiť za mnoho, najviac za slovenskú reč, literatúru, školy. Každý človek, ktorý si ctí svoje, budú ho aj druhý ctiť. Ak si svoje nectíme, ani druhý nás nebudú mať za nič. Takže oveľa ľahšie je, práve sa nachádzame v budove školskej, oveľa ľahšie je deťom slovenským, bar z ktorej nacionálnosti, rozprávať sa materinským jazykom a rozmýšľať na materinskom jazyku. Takže touto cestou by povolala všetkých rodičov, Slovákov, staropazovčanov. Všetky školy sú dobré, ale materinská je tá najlepšia. Znamená, škola hrdina Janka Čmelíka od ničom sa nerozlišuje od ostatných škôl.
a všetky predmety sa vyučujú po slovensky, takže nech sa páči, zapisujte si deti do našej školy. A čo chýbe nám všetkým, ktorí sme zakončili školu po slovensky, potom sme zakončili gymnáziu po srbsky, fakulty tiež po srbsky a tu sme a vyprávame sa po slovensky, vyprávame sa po srbsky, lebo vieme, že všetci, ktorí sú bilingválni, zvlášť deti, oveľa lepší majú fond slov, znači vokabulár je veľmi bohatý, takže bolo by dobre aj vďaka nielen strešnej matici, ale usilujeme sa aj my ako miestna organizácia matičná, aby sme ponúkali slovenský jazyk, rozprávali sa po slovensky a myslím, kým si budeme držať našu slovenčinu, zatiaľ nezanikneme, lebo keď zanikne jazyk, zanikne národ. Túto knihu chcú matičiari zachovať pre terajšie a budúce potomstvo. Každú knihu treba s radosťou uvítať. Nie len to, čo, že o nás hovorí, ale to bude trvalá stopa, ktorá po nás zostane, pretože aj keď my raz tu nebudeme takí, akí sme, predsa tieto knihy budú o nás hovoriť, o našej životaschopnosti, o tom, ako sme prakticky bojovali každým dňom a každým skutkom za to, aby sme sa tu zachovali vo Vojvodine svojej slovenčine, svojej slovenskosti, tak sme si vychovávali svoje deti. A mňa veľmi teší, že miestny odbor v Starej Pazove ako jeden z najaktívnejších a najväčších miestnych odborov Matice slovenskej v Srbsku pristúpil k tomuto kroku, lebo hovorím, to sú svedectvá, ktoré sú trvalou hodnotou, ale nakoniec to sú aj svedectvá, ktoré zavezujú mladé generácie pokračovať v tom, čo začali ich predchodcovia. Knihu, ktorá by nemala byť iba spomienkami na matičnú činnosť, lež smernicou budúcim generáciám, pokrstil docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec, ak v sviatočnej atmosfére prispel hudobno-poetický program. Pri tejto príležitosti si matičiaria prítomní zaspomínali aj na univerzitnú profesorku a jazykovedkyňu Annu Máriťovú, pôvodom zo Starej Pazovy, a vzdali jej úctu minútou ticha. Pestovanie zeleniny je náročná práca a vyžaduje si veľa pracovitých rúk. No zelenina sa čoraz viac pestuje v Staropazovskom Chotári. Tí, ktorí sa roky zaoberajú poľnohospodárstvom, začínajú pestovať práve zeleninu, že sa im to vraj viac oplatí. Michal Majorský, poľnohospodár zo Starej Pazovy, vlani skúsil a toho roku vážnejšie začal s pestovaním zelenín, presnejšie s koreninovou sladkou a horkou paprikou a cibuľou. Na pozemku veľkosti 1,5 jutra paprika krásne rastie. Vyhovujú jej aktuálne povečernostné podmienky, dážď a slnko. Koncom júna mala by kvitnúť a o pár týždňov by sa mal zjaviť plod. Minulého roku to bol vydarený pokus a toho roku je to oveľa vážnejšie. Vlani sme počali, chceli sme vieť, či my to vieme. Aj posadili sme nejakých 15 zárov papriky, ktorú sme, vlani nebol taký dobrý rok, ale sme všetko prerobili do začínu. Tak do, zomleli sme, osušili sme, aj to sme v lokále rozpredali. Aj z toho nám prišlo, aby sme posadili trocha viac, ale to sa nemôže, ak sa nezavláši. Znači, tak sme tohto roku sa rozhodli, aby sme vyvrtali studne, ten zavlačový systém, aj sme posadili žinku aj pol. Máme zmluvu, ale to všetko nepôjde do fabriky, nego jeden deo si z toho dáme doma. Ideme od samého začiatku. Zmluvu si podpísal s tou továrňou, od nej si dostal semeno? No, alebo... Seme. Seme sme vezli od nich a to všetko druhé je na nás. Znači máme vypestovať a im potom obrať a im predať. Ide reč o akú papriku? Je to červená, zelená? No, to je koreninová paprika, znači začínska, sladká. Sladká predovšetkým, horku? No aj horku, ale za továren ide sladká. Taká je 6. Michal, kedy si papriku sial, ona je priam do zeme, semiačko? No, to je direktnou setvou, znači to ide 31. marca, sme posadili. Je znači veľa času, aby vyšla, znači mesiac dní, aby vyšla. Takže tu je s ňou je najväčší problém, že dlho, na čím sa rieš, ako veľa
semeno, aby vyklíčilo. No, aby vyklíčilo. Aj potom máme s tým sa boriť čoraz s korovama. Pretože dlhý čas, ona je malička, aj teraz je to už 2,5 mesiaca, ona ešte mala. Tak teraz ona počne riasť. Doteraz jej podmienky povečernostné nezodpovedali, tak ako by bolo... Nezodpovedali, pretože bolo veľmi chladno a aj prevlažená zem. A potom mali sme choroby na nich, tú bakteriózu, bakterióznu plameniaču. A to sme sa teraz už trocha, hádam, z toho riešili. Ja myslím, že viac toho nebude, pretože podmienky teraz sú teplejšie už trocha aj. Tak si myslím, že bude dobré. Očakávaš, aby paprika rásla? Dokoľko výška tej papriky má? Ona má zatvoriť čoraj šory, ona sa nemá vidieť zem. Znači to ešte, za to musíme zavažovať, lebo teraz počnú veľké temperatúry, ono bude sušiť zem. Aj za to budeme myslieť zavlažovať. Kedy očakávaš kvitnutie a samozrejme aj výnos? A ešte nie, kvitnutie ešte nie. Tam do kraja mesiaca ešte bar 2 týždne nebude. Ona teraz počne riasť do výšky a potom bude kvitnúť aj čoraj oberania, tak tam v lede septembri. Treba mi vieť, ako to dopadne. Pred zabíjačku, aby mletá paprika. No, tak, no, do zabíjačky buď čoraj. Aby zabezpečil potrebné agrotechnické podmienky, Majorský na pozemku vykopal 2 studne a uviedol zavlažovaciu sústavu kvôli zavlažovaniu papriky. Pre financovanie studní zdvihol úver. 2 studne sme vyvrtali, pretože máme na druhej parcele máme cibuľu a tu máme papriku. Pre vrtanie týchto studní určite bolo potrebné aj peňazí. Jednu časť si financoval ty, druhú? A vzali sme voľaký úver, to nie voľaký, nebo úver sme vzali od Fondu za rozvoj autonómnej pokrajine. Tu sme vzali jeden deo, pokretný ten systém za zavlažovania. To sme vzali cez úver a toka druhého sme si sami vyfinansovali. Je prajný ten úver? Pa je, za to, že to je 1%, čo kamáte, tak to je sigurno prajne. Dokedy to máš vráčiť? Pa to je na 2 roky. Na 2 roky máme ten grace period, tých 9 mesiaci a potom... Náš spolubesedujúci vlastní sušiarenie na sušenie papriky a potrebuje len mlyn, lebo ako hovorí, technológiou spracovania ako sladkej, tak aj horkej papriky bez problémov ovládal. Preto sú jeho očakávania veľké. Očakávania aj bolo lepšie. To bolo ako, ktoré probujeme, ako to dopadne. Ja myslím, že to bude dobre a teraz všetko závisí od času, podmienok. My sa čoraj budeme hľadiť, aby sme to dopestovali, ako sa patrí. Čo sa týka, hovoríš, že máš aj cibuľu, aj tu si zmluvu s niekým? Aj tu sme neurobili nejakú zmluvu, sme nemohli a za na rok budeme hľadiť, aby sme aj tam spravili zmluvu. Michal Majorský pestuje okrem papriky aj soju a kukuricu. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Za nového predsedu Rotary klubu Stará Pazova na výročnom zhromaždení zvolený je Nikola Gašparovič a čarter oslavy sa zúčastnili aj hostia zo Slovenska, presnejšie predstavitelia Rotary klubu Klasik Košice. Spolupráca medzi týmito dvomi klubmi trvá už 6 rokov a spoločne pomohli niekoľkým školám v staropazovskej obci. Rotary klub Stará Pazova, ktorý pôsobí už 7 rokov, pred týždňom usporiadal výročné zhromaždenie, na ktorom za nového predsedu zvolili Nikolu Gašparoviča. Čarter oslavy sa zúčastnili aj predstavitelia Rotary klubu Klasik z Košíc a pri tej príležitosti tombolou zozbierali prostriedky na úpravu dvoch učební v škole v Krneševciach. Ako povedal novozvolený predseda, tieto práce by mali byť skončené do začiatku nasledovného školského roka. Hostia z Košíc prišli na návštevu s cieľom prehlbiť spoluprácu so staropazovským klubom, ktorá trvá už 6 rokov. Teraz sme tu, aby sme prehlbili spoluprácu medzi našimi klubmi, a to aj prostredníctvom
ďalších projektov, ktoré chystáme v budúcnosti robiť my, a chceli sme o tom projekte porozprávať aj našim priateľom zo Staropazovského Rotary klubu. To je jeden dôvod našej návštevy a druhý dôvod našej návštevy je ten, že práve v týchto dňoch na dištričnej konferencii dištriktu Česká a Slovenská republika bol založený Intercountry Committee medzi Českom, Slovenskom, čiže dištriktom Čechy a Slovensko, a dištriktom Srbsko a Čierna hora, kde ide o medzinárodnú spoluprácu medzi týmito dvomi dištriktmi. My sme tu preto, aby práve z vašej strany boli nominovaní do tejto komisie ľudia, ktorí by sa mohli pripojiť a na mnohých, toto je len jeden grant alebo jeden malý projekt, na ktorom by sme chceli v budúcnosti spolupracovať. Projektov bude veľmi veľa do budúcnosti. Chceme našu spoluprácu prehlbiť, naše krajiny sú si veľmi blízke a preto sme tu. Spolupráca sa pred 6 rokmi začala na pôde najstaršej slovenskej škole vo svete, v škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Začalo to tak náhodou jednou návštevou a jedným takým rozhovorom aj dohovorom, či by sme mohli spolupracovať, čo by škole bolo potrebné. Jednoducho sa mi zdá, že charter preseda však pán Robert Matejovič na mňa prišiel s pánom Michalom Balážom k nám do škole, kde sme sa pekne porozprávali. Aj to všetko rezultovalo tým vlastne doteraz 4 donáciami, ktoré Rotary klub Košice Classic, Rotary klub Stará Pazova pomohli našu školu. Bolo to roku 2010, 2012 aj roku 2013, kde by som spomenul ten druhý projekt, 2013 boli vtedy dve donácie. Ten druhý bol ten prekrásny benefičný koncert, ktorý bol zorganizovaný v Košiciach pre našu základnú školu. Medzi štátneho výboru Československo, Srbsko, Čierna hora bude vymyslieť ďalšie formy spolupráce. Chceli by sme nadviazať na doterajšiu podporu najstaršej slovenskej školy v Starej Pazove. Určite je treba opäť spomenúť aj to, že sme dokázali humanitárne pomôcť, keď tu boli záplavy 2 roky dozadu. Takže myslím si, že máme na čom stavať a naozaj je len na nás, aké ďalšie projekty, aké ďalšie ciele si stanovíme. V rámci dištriktu Česko-Slovensko je 70 Rotary klubov a iba Rotary klub Classic z Košíc spolupracuje s dištriktom Srbsko-Čierna hora, takže je táto spolupráca o to vzácnejšia, súhlasia obe strany, ktoré si stanovili spoločne nájsť cieľové skupiny alebo inštitúcie, ktoré budú podporovať. Prvý letný deň 21. júna v slávnostnej sieni gymnázia Jána Kolára v Banskom Petrovci odznel tradičný festival vážnej hudby Jarné nôty. 20. ročník festivalu Jarných nôt priniesol vystúpenia už osvedčených znalcov koncertného umenia afirmovaných na domácej a medzinárodnej hudobnej scéne. Privítal aj mladšie talenty, ktoré predstavili lahôdky z hudobnej klasiky. Do pozornosti dali komorné diela z pera Mozarta, Debussyho, Skriabina, Bartoka a iných skladateľov. Snažili sme sa o to, aby skutočne tí najlepší z najlepších účinkovali. Čiže mali sme tu dvoch študentov, ktorí už študujú na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Potom je tu študentka, ktorá zložila už prijímačky na konzervatórium v Prahe. Čiže ostatní sú stredoškoláci a základoškoláci. Tu teraz hovorím o hudobných školách, nie o riadnych školách, ktoré navštevujú, ale sú ovenčení nielen domácimi, ale aj medzinárodnými uznaniami. A myslím si, že to bolo dnes počuť a vidieť na tomto koncerte 20. v poradí, ktorý miestny odbor Matice slovenskej zorganizoval. Myslím si, že aj tento ročník opodstatnil vlastne našu iniciatívu, keď sme to začínali pred 20 rokmi. Ja si myslím, že každý interpret, ktorý hrá, prednáša to, čo je v ňom a jeho život. A to je tá identita, je to každý, a jak istú skladbu hrá, inak zaznie, lebo to je náš život a to je to, čo sme prežili v živote. A to je niečo, ktoré nemôže nikto zopakovať.
Mozart, veľmi sa mi páči skrze toho, že on bol taký, že nedal, aby jeho skladby sú také, že sú jak perly. A v tých skladbách Mozartových môžeme nejakú inú stránku, nejakú našu hru zdôrazniť, jak pasáže, nejaké také perly, ako perly si zdôrazníme. A on je veľmi zaujímavý a ja si myslím, že každý interpret by musel to zvládnuť. To znamená klasicizm. Veľmi mám rada hudbu Bachovu, zvlášť na gitare, lebo ona má taký jemnúčký tón a je to zaujímavé počúvať na gitare, pretože on nepísal originálne pre ňu, ale pre lautu. Je to skutočne zaujímavé tie farby miešať a tak podobne. A tiež mám veľmi rada Rodriga hrať na gitare. A tak sú rôzni, ktorí sú skvelí naozaj a pekne znejú. Gitara nebola umeleckým nástrojom v tej dávnej minulosti a nemohla byť tak sledovať ten klasicizmus, romantizmus. Samozrejme boli tu skladatelia, ale nebola tak vyvinutá. Tak v klasicizme je tu Sor alebo Giuliani, je ich málo, ale sú skvelí. No, to neskôršie obdobie, ako je impresionizmus, zvlášť španielský, je možno taký najbližší. Dnes som hrala rumunské tance Bela Bartoka. Bartok bol etnomuzikolog a zaujímavý je potom, že zbieral mnohé ľudové piesne a zbieral taktiež aj piesne zo Slovenska, aj z Maďarska, aj z Rumunska. Toto teraz boli rumunské, ale má mnoho zaujímavých kompozícií. Hrám aj v ľudovom orchestri vo Vojlovici a po mne to jedno isto, ale v ľudovej hudbe môžeš viacej sám improvizovať a tu si ty môžeš vyvoliť, čo budeš hrať, ako to budeš hrať a máš viacej, môžeš seba viacej pokázať ako v vážnej hudbe. Na záver aj tento raz všetci účastníci dostali poďakovanie za účasť na tomto umeleckom podujatí a knižný darček. Pokračovaní v náboženskej časti relácie odvysielame dnes reprízne Exámen, totiž program, ktorý pripravili žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorí sa vyučujú náboženstvo a k koncu školského roka. Ako bola na počiatku.
Onedlho sú tu výkušné 2 mesiace prázdne. Aj v tomto školskom roku sme na hodinách náboženstva na našej škole rozoberali prílehavé lekcie, naučili sme sa nové piesne, hrali sme sa a spolu sme rozjímali nemeniteľné Božie pravdy. Chceme sa poďakovať všetkým, ktorí nám počas celého tohto školského roka venovali svoju priazeň. Rodičom za podporu, učiteľom za námahu a Bohu za dosiahnuté výsledky. V Božej škole je šťastný ten, kto sa múdro vyučuje, poslúcha a naučené využíva. Kúsok z toho, čo sme sa naučili, chceme vám ukázať v tomto našom výstupe. Končí sa škola. Koľko kníh sme zvládli za rok? Školská práška bola ťažká. O koľko sme vyspelejší a skúsenejší od 12. Nie je toho veru málo. Koľko vieme nové veci, čo sme sa s nimi naučili, využívať smieme všetci. Ja, to je veľmi dobré. Všetko sa vám zíde teda. Však ešte iné veci, čo nám v škole nepomôže. Ani všetka múdrosť sveta častokrát nám nepomôže. Šťastný je ten, kto múdry v tvojej škole veky Bož. Kniha a knihy je najzácnejšia kvečnictvá sa zlova ľudí. Ona zjavuje k nej cestu, na ktorej nikt nezapotí. Letný od ich prázdninovi Božiu školu nepreruší. Aj v tom čase Boh sa bude prihovárať našej duši. Brány škola sa zachvárajú, takže nám všetky vedomosti do života dávajú. Poznám jednu takú školu, ktorá má vždy otvorenú brány. A v nej učiteľ večnej múdrosti do rodín hovorí. Dovolte dieťom u mne prísť, lebo ako dieťa musí každý byť, kto chce za mňou ísť. A preto posluchame nášho učiteľa Ježiša Krista, nech je naša cesta za ním ísť. Po tvoju ochranu odporúčam svojim rodičom. Deň na nich.
požehnáva ich prácu a udržuj ich pri zdraví a živote. Daj im lásku a jednotu s tebou. Rozmnoži vieru i dôveru v teba a v lásku v srdci. Nech v tebe nájdu ten pravý pokoj. Amen. Požehnáj nám naše mami ako anjeli sú s nami. Vždy nás pri nich dobro čaká, buďte, Pane, za to vďaka. Náš Otko ten vie mnoho, nauči nás veľa toho. Bože, nech je s nami stále, Tebe k radosti nám chvále. Milostivý a milosrdný Bože, Ty si náš milujúci Otec. Ďaká Ti, Pane, za mojich rodičov a starých rodičov, že im dáva zdravie a potrebnú silu. Buď Ti chvála a Ťa za Tvoje veľké dobrodenie. Amen. Keď už všetko prenehal, nastal v tom kraji veľký hlad a on začal núdzu trpieť. Išiel teda a uchytil sa u jedného z občanov toho kraja a ten ho poslal na pole svinie pás. I žiadal si naplniť hruchu odpadkami, to žiadne svinie, ale nik mu nedal. Vtedy vstúpil do seba a povedal si, koľko nádeníkov má hojnosť chleba u môjho otca a ja tu hynie hlad. Staň, pôjdem k otcovi a poviem, Otče, zrešil som proti nebu i proti tebe, a nie ja som viac hoden menovať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného z nádeníkov. I stál a šiel k otcovi. Keď bol ešte ďaleko, uvidel ho otec. Ľutoval sa, pribehol, padol mu po krku a vyboskával ho. A syn mu povedal, Otče, zrešil som proti nebu i proti tebe, a nie ja som viac hoden menovať sa tvojim synom. A otec zaskázal slova. Prineste rýchlo najkrajšie rucho a obliečte ho. Dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy. Potom vezmite vykrmené teľa, zabíjte ho a jedzme a veselme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. A začali sa veseliť. Starší syn bol na poli. Keď sa vracel a prebiežal od domu, počul bod blatanec. Zavolal si jedného zo slovov a vyzvedal sa, čo je to. A ten mu povedal, prišiel ti brat a otec zabil vykrmené teľa, že ho dostal zdravého. Na to sa tento nahneval a nechcel vojsť, ale otec išiel a prehováral ho. On však odpovedal otcovi, pozri, koľko rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvojho rozkazu. Ale nikdy si mi nedal ani kozliatko, aby som sa poveselil s priateľmi. Keď však prišiel tento tvoj syn, ktorý ti prehýril majetok s neviestkami, zabil si mu vykrmené telo. A otec mu povedal, dieťa moje, ty si vždy so mnou a všetko, čo mám, je tvoje. Ale patrilo sa nám veseliť a radovať, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa.
Keď mladší syn stratil dobra pozemské, tie nebeské mu zostali v dome jeho otca. A tým bolo milosrdenstvo a láska. Ježiš jasne ukazuje, kde sa odohráva opravdivý život. Človek môže nájsť trvalé šťastie jedine v živote s Bohom. Želáme vám krásne, ničím nerušené nedeľné popoludnie. Načerpajte si hodne síl pre nový pracovný týždeň a v tom nech sa vám darí. Od budúcej nedele v tomto termíne budete si môcť pozrieť slovenské ľudové piesne a tance a v relácii s vami a pre vás znovu sa stretneme v septembri. Dovidenia a všetko dobré.